Putinova chce pomáhať mladým rodinám. Preto sme pripravili balíček 5 riešení, ktoré by mohli výrazne pomôcť mladým rodinám. Nová väčšina prišla s balíčkom legislatívnych opatrení pre mladé rodiny a v oblasti zdravotnej starostlivosti navrhujeme 3 opatrenia, ktoré podľa nás môžu zásadným spôsobom zlepšiť zdravotnú starostlivosť o detičky. Poprvé, nová väčšina navrhuje, aby z zákonného zdravotného poistenia sa uhrádzala zdravotná starostlivosť o ťažko choré deti, napríklad s horúčkami alebo po náročných zákrokoch u nich doma. Druhým opatrením, ktorý navrhujeme, je skrátiť čakačky pre deti na maximálne 3 mesiace. Tretí návrh je, pokiaľ nie je možné na Slovensku tej navrhovanej skrátenej lehote 3 mesiacov poskytnúť plánovanú zdravotnú starostlivosť pre deti do 18 rokov, to znamená buď vyšetrenie alebo zákrok, a v zahraničí to možné je. Navrhujeme výrazne zjednodušený administratívny postup pre vybavenie takéto zdravotnej starostlivosti v zahraničí.